Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme Ultimate Tag Game, toto vám nemusím ukazovať. A ja pevne dúfam, že táto hudba nemá copyright. Pevne v tom dúfam. No dobre. Máme tu Infect for All. Ak táto hudba bude mať copyright, tak sa pokakám. No, dobre. Teraz... Dobre, neviem, či všetci poznáte túto hru, volá sa What a Sigma. Untitled Tag Game. Neviem, nie som profík v angličtine. Ešte sa len doučujem. Nie som akože ten big boss. No. Videa budú vychádzať asi konečne, už som si naplánila, kedy ich asi budem natáčať. Pretože večer nikto nepoužíva mobil, cez ktorý môžem natáčať. Nikto nepoužíva ani tento počítač a konečne. Takže môžem to takto natáčať a potom to v kľude zostrihať alebo niečo, ak sa toto bude môcť strihať. No a toto video bude skôr také akčné a viac, že budem hovoriť, jak to asi bude chodiť. Videa budú bohvie, kedy vychádzať. To vám nesľubujem, kedy vám budú vychádzať videá. A sorry za lagy, ten počítač máš, čo ja viem. Nechcem nejak klamať, 10 rokov. To je asi veľa na taký Mac. Nie je to nejaký nový. Jop. A nejaký freeze. Keď bude Juggernaut, tak sa pokakám. Najhorší game na svete, ak nie som ty Juggernaut, pretože ja niekoho chytať, ja nie pred ním utekať, Je mne vlastne vidieť túto, aha, kuknite. No aha, kúkajte na to. Jupi. Dobre, ja sa už potrebujem postaviť, takže zdrhám. A ja nechcem byť freezer. Nie freezer, len freezer nebyť. Runner? Runner, výborné. Tak. Napíšte mi, aké série budete chcieť robiť, ale budem natáčať aj z mobilu. To nesľubujem, že budem natáčať len takto z počítaču. Napíšte mi, čo je lepšie, či sa vám lepšie z počítaču, pretože tu nevidíte moje ruky, ani vlastne tie tlačítka. Ale nevidíte to ako celé, nemáte ten full screen, pretože proste nedá sa to tak celé natáčať. Joj. Ja sa budem niekoho oslovovať. Začína sa to nejak komplikovať. Fú, ja mám tak spotenú ruku. Koľko je zamrazených? Ja vás oslobodím. Ja neviem, netagal som nikoho, kto by ma znamenal. Ja sa bojím, ja chcem zatiaľ to. Týpek, ja ho zachránim. A tak nezachránim, tak on pôjde teda za mnou. Ježiš, sorry, ja sa pozerám. Sorry ľudia, asi ste nevideli teraz, čo sa mi dialo. Ale ja regulérne, normálne ma skoro chytil freezer. Vidíte tie malé životy. To nie je z tej lavy, ale že vôbec. Tam týpek, no dobre, už má to týpka, ktorá vkuje. Sa mi zdá. To je týpek. Nice. Neviem, jak to bude počuť, môj hlas. A toto video bude mať asi tak 7 minút. Ak sa budú moje videa páčiť viac a bude to mať zhliadnutie, tak budem natáčať dlhé a strihanejšie. Aj viac prepracovaní. Nie. To, jak som im zdrhol, ja neviem. Ja som neviem, jak taký blbovím. Ježiši Kriste. Halo, bro. What a Sigma. Ty vole, mám tak niekoho športnú myšku. Ja teraz niekto 100% zabije. Skúsim by som touchpad, to není tak hrozné, ani to tak nepočuť. Ty vole, tak dobre, tak doma teraz odobrazí, tak je fakt frajer. Dobre, neviem, kto ma odfrazil, ale je to frajer. A ja nechcem zdechnúť na ľavu, to mi nerob. Ja to musím prečkať. To
ja som sa ho lakol. A rybia. Chiller. Čo s tým môžeme robiť? Tak viete čo, ja keď som chiller, tak nejdem raziť hráčov, aby som im nerobil zle. Ja si tu proste takto sadnem. Hula a môžeme sa pozerať. No, zatiaľ poviem, prečo som nenatáčal asi pol roka. Za prvé, mal som extrémne veľa školy. Za druhé, nemal som čas na natáčanie, pretože môžem mať hodinu, mobil. Well, do pi. Dokonca sa mi... Ty vole, what a sigma. Dokonca sa mi stalo, že raz sa mi preplnil rekord, a ja keď som ho premazal, tak ten rekord blbý, on mi toto, dáme si jedno kolo, takže toto video možno bude mať aj 10 minút, boh vie. Ja si to musím takto nastaviť do stredu, tú myšku, aby som... Tak. A ja musím utekať, čo je slasher, alebo slasher, ale ja si tomu hovorím, nehejte, nemáš komentároch. Alebo upravte ma, jak mám ešte opraviť, že by ste museli poslať hlasovú správu. Dúfam, že není moc hlasité tie moje tlačítka a myšku podľa mňa určite. Survivor. Kto má rád, keď nemá niekoho chytať? Nie, to kde som sa dostal? Počúvaj. Ja toto mapu tak nenávidím. Najhoršia. No, zazvonil som na zvonček. Ja už mám toľko coinov. What a sigma. Neviem, či to vidíte. Ja sa pozerám na mobil na miesto tam, kde je toto. Dobre, ak ma niekto zabije, tak sa pokakám. Villager, jasné. To nemusí byť. Teda musí. Ja ani neviem, čo mám tu vlastne komentovať. To je proste akčné. Ja do pozadia tu by som mal pustiť nejakú tú KJ-ovskú hudbu a to je slasher, takže kakám na ňoho. Neviem, ak som to teraz savenul, ale dobré, podľa mňa som nezil. Slasher! Stay alive, bro. Jak sa mi to môže len stať? Čo som to ja za núbaka? Ty čo mi čumíš na môj plášika? Líbol to dobre. Takže, ak sa vám video ľúbilo, zanechajte like, odber a čus.